I napriek tomu, že budeme zlaňovať, budeme robiť istenie. To istenie, ktoré budeme robiť, bude istenie zo spodu. Takže vy zlaníte a potom budete istiť toho ďalšieho. Až on zlaní, on tam ostáva. Vždycky, keď sa upnete na lano, niekto vás kontroluje. Ja vám skontrolujem sedák a už potom ho máš na sebe. Kto chce ísť fajčiť, dole sedák. Kto chce ísť na záchod, dá si dole sedák, ak to potrebuje. Ale potom príde za mnou a ten sedák mu znova skontrolujem. Vojaci to používajú dole, horolezci takisto, ale zase tí, čo robia prácu v výškach, tí to používajú opačne. Tú karabínu by si mohol dotiahnuť. Či dobre je? Dobre. Až poviem, zavrete oči a poviem teraz, tak, a začnete to viazať. Takže, zavrieť oči, teraz. Výborne, máme prvého víťaza. Dobre, výborne. Urobte sa, nech sa pozriem. Aj ty pozri, výborne, hej? Výborne, obidvaja.